V tomto videu si ukážeme zapojenie senzora hladiny vody a alfanumerického displeja k mikrobitu. Budeme potrebovať mikrobit, senzor hladiny vody, štvormiestny alfanumerický displej a prepojovacie kábliky. Mikrobit zasunieme do senzorbitu. Senzor hladiny vody pripojíme do senzorbitu na pin 1. Farby káblikov na senzore hladiny máme takto. Čierny kolík na mínus, červený kolík na plus a žltý kolík na S. Túto trojicu káblikov pripojíme na pin 1, takže dodržíme farby. Farby káblikov na alfanumerickom displeji máme takto. Hnedý na GND, červený na VCC, oranžový na SDA a žltý na SCL. Túto štvoricu káblikov pripojíme do senzorbitu na I2C port takto. Hnedý na G, červený na V, žltý na CL, oranžový na DA. Pre prácu s rozširujúcou doskou senzorbit potrebujeme do prostredia Macov doplniť nejaké rozšírenie, napríklad Smart Home Kit. Po jeho pridaní sa doplnia skupiny blokov OLED, Smart Home a NeoPixel. Najprv vyskúšame jednoduchý program, v ktorom budeme čítať analogovo pin 1, na ktorom máme pripojený senzor hladiny vody. Hodnotu z pinu 1 si uložíme do premennej. Hladina zobrazíme si na sériovom monitore. Pripravíme si nádobu s vodou, program nahráme do mikrobitu a otvoríme si sériový monitor s tlačidlom Show Data Device. Pokiaľ je senzor hladiny suchý, zobrazuje sa hodnota 0. Keď senzor hladiny vody ponoríme do vody, budú sa zobrazovať hodnoty úmernej hĺbky ponorenia. Čím hlbšie je senzor ponorený, tým sú hodnoty vyššie. Na programovanie alfanumerického displeja potrebujeme pridať rozšírenie s názvom alfanumeric HT16K33. Po jeho pridaní sa doplní potrebná skupina blokov. Program rozšírime tak, aby sa hodnota premennej hladina zobrazovala na alfanumerickom displeji. Keďže je to hodnota číselná, musíme ju konvertovať na textovú. Program vyskúšame. Teraz si ukážeme, ako vyjadriť úroveň hladiny vody lepšie. Odberieme si pravítkom výšku hladiny vody v našej nádobe. My máme 41 mm. Ponoríme senzor hladiny do nádoby tak, aby sa dotýkal dna. Displej ukazuje hodnotu 422. Čiže potrebujeme interval 0 až 422 namapovať na interval 0 až 41. Mikrobit to dokáže vypočítať namiesto nás príkazom map. Zadáme mu meno premennej, ktorú chceme mapovať, potom pôvodný interval a potom výsledný interval. Keďže z mikrobit vypočíta desatinné číslo, musíme ho zmeniť na celé číslo. Použijeme na to príkaz round zo skupiny math. Keď teraz vyskúšame merať hladinu vody, zobrazujú sa nám na displeji už čísla požadovaného rozsahu.